V tichých kútoch Silicon Valley, kde sa inovácia stretáva s posadnutosťou, sa odohráva príbeh o zabudnutom vizionárovi, ktorého génius prekročil sféry umenia, inžinierstva a predstavivosti. Toto je príbeh Alexandra Weigersa, muža narodeného v roku 1901 v holandskej východnej Indii. Jeho cesta by ho viedla naprieč kontinentmi a disciplínami a zanechala po sebe odkaz, ktorý je rovnako záhadný ako inšpirujúci. Je to však aj príbeh iného muža, Randyho Huntera, obchodníka s umením, z ktorého sa stal horlivý historik, ktorého život sa prepletal s úsilím o zvečnenie Weigersa. Príbeh začína e-mailom s danlivo neškodnou správou, ktorá sľubovala najväčší príbeh z literatúry faktu, ktorý sme nikdy nepovedali. Poslal ho Randy Hunter a popisoval vynálezcu, ktorého meno sa takmer vytratilo z histórie. Zaujatý adresát sa vydal na cestu, aby odhalil vrstvy človeka, ktorého prínosy zatienil čas. Randy, charizmatický a odhodlaný zberateľ, bol na misii posvietiť si na tohto prehliadaného génia a nezastavil by sa pred ničím, aby to dosiahol. Weigersov život bol gobelínom pozoruhodných úspechov. Ako tínedžer opustil svoju vlast, aby študoval inžinierstvo v Európe, nakoniec sa presťahoval do Spojených štátov, aby sa venoval sochárstvu. Na konci druhej svetovej vojny sa usadil v Carmel v Kalifornii, kde si osvojil životný štýl, ktorý bol udržateľný aj inovatívny. Weigers, ktorý žil v dome postavenom výlučne z repasovaných materiálov, sa stal kultovou postavou medzi mladými a zvedavými, ktorí cestovali zďaleka, aby sa učili zo svojich kurzov výroby nástrojov a sochárstva. Pre Randyho Huntera nebolo objavenie Weigersovej práce v roku 2008 ničím menším ako zjavením. Randy sa zúčastnil na vôbec prvom predaji umelcových sôch a kúpil celú kolekciu. To, čo začalo ako obchodná príležitosť, sa čoskoro zmenilo na celoživotnú vášeň. Počas nasledujúceho desaťročia nalial milióny dolárov a nespočetné množstvo hodín do hľadania Weigersových vecí, od náčrtov až po hotové umelecké diela a dokonca aj osobnú korešpondenciu. Napísal knihu a produkoval film, z ktorých každý je dôkazom jeho neochvejnej viery, že Alexander Weigers bol skrytý génius, ktorého čas prišiel. Medzi Weigersove najfascinujúcejšie výtvory patril koncept, ktorý sa zdal vytrhnutý zo stránok sci-fi návrh lietajúceho stroja, ktorý nazval Discopter. Discopter, skonštruovaný v 20. rokoch a patentovaný v roku 1944, bolo lietadlo v tvare taniera schopné vertikálneho vzletu a vznášať sa na vzduchovom vankúši. Weigers si predstavoval mestá budúcnosti, ktoré sa hemžia týmito futuristickými vozidlami. Avšak napriek jeho maximálnemu úsiliu predať tento nápad, Discopter sa nikdy nerozbehol. Randyho výskum odhalil listy, ktoré Weigers posielal rôznym spoločnostiam a prezentoval svoj revolučný vynález. Tieto listy a ručne kreslené plány odhalili hĺbku Weigersovej vynaliezavosti. Vynálezca však nadobudol presvedčenie, že jeho nápady si prisvojila armáda Spojených štátov, tvrdenie, ktoré popreli. Bez ohľadu na to sa v populárnej kultúre objavili ozveny Discoptera, ktoré ovplyvnili všetko od automobilového dizajnu až po sci-fi kino. Pre Weigersa nešlo o finančný zisk, ale o uznanie jeho inovatívneho ducha. Cesta Randyho Huntera do života Weigersa sa stala viac než len profesionálnym úsilím, stalo sa hlboko osobným. Keď Randy bojoval s rakovinou, jeho odhodlanie zachovať a propagovať Weigersov odkaz len zosilnelo. Napriek zhoršujúcemu sa zdraviu premenil svoj domov na svätyňu umenia a pamiatok inšpirovaných Weigersom. Stredobodom tejto pocty bola miestnosť venovaná Discopteru, plná kníh, modelov a artefaktov, ktoré oslavovali jeho vplyv na tradíciu UFO a ďalej.
V mimoriadnom prejave odhodlania Randy a jeho partnerka Katie kúpili pozemok, kde kedysi býval Weigers, za $1 600 000. Hoci pôvodný dom už nestojí, Randy sa pustil do obnovy Weigersovho sveta. Začal stavať kováčsky ateliér, umeleckú dielňu a dokonca aj múzeum venované Weigersovmu životu a dielu. Jeden z jeho najrozmarnejších plánov zahŕňa vybudovanie ohniska v tvare UFO, ktoré je navrhnuté tak, aby pri pohľade zhora pripomínalo diskopter vhodná podsta mužovi, ktorý sa odvážil snívať o lietajúcich tanieroch. Randyho vášeň pre Weigers nezostala bez víziev. Priatelia a rodina občas spochybňujú jeho oddanosť, najmä vzhľadom na finančnú a emocionálnu daň, ktorú si to vyžiadalo. Randyho to však neodradilo, pretože vo Weigersovi vidí spriaznenú dušu muža, ktorý žil podľa vlastných pravidiel a vlastnoručne vytvoril odkaz. Pre Randyho táto misia nie je len o obnovení mena do histórie, je to duchovné úsilie. Hovorí o snoch, v ktorých ho Weigersov duch povzbudzuje, aby pokračoval vo svojej práci. V týchto chvíľach sa hranica medzi minulosťou a prítomnosťou stiera, akoby tí dvaja muži. Jeden je dávno preč a druhý žije z požičaného času. Sú zjednotení v spoločnom zámere. Ako sa toto rozprávanie odvíja, človek nemôže žasnúť nad súhrou génia a posadnutosti, stvorenia a spomienok. Alexander Weigers, muž, ktorého myšlienky predbehli dobu, možno nikdy nedosiahol slávu, o ktorú sa počas svojho života usiloval. Ale vďaka neochvejnému odhodlaniu Randyho Huntera sa jeho príbeh rozpráva a inšpiruje novú generáciu, aby sa pozrela za hranice konvenčného a prijala výnimočné. Nakoniec je to príbeh dvoch mužov, jeden, ktorý sníval o budúcnosti a druhý, ktorý odmieta nechať ten sen zabudnúť. Spoločne nám pripomínajú, že inovácie a vášeň môžu prekročiť čas a zanechať dedičstvo, ktoré je rovnako trvalé ako výnimočné.